Dobrý večer. Dobrý večer. Nevideli ste náhodou niekde môjho čerta? Videli. My máme náhodou. V režii nášho hlavného kameramana prezývajú čert. Naozaj. Neverili by ste, ale je to tak. Aha. A, tu je. Stále meškáš. Ja sa veľmi ospravedlňujem, no ale mám to. Kde sú? Výborne. Kde sú? Tu sú naši hádači. To sú oni? Hádači? Dúfam, že si pripravil správne baličky. Jasné, samozrejme. Zdenka? Áno. Uhlie. Ďakujem. Treba. Jasne. Marcel! Áno. Marcel, máš krv? Miško! Ja nie som Miško. Nie? Tak už nebude. Posluchal? Jasné, že nie. Oper. No, kto má krv darne? Všetko vybavené. Pozrieť sa! No, veď, ja už som videla, ale nemám krp, chlapci, ani lokomotívu, takže... Ten čertisko umrie. No. Aspoň jeden darček tu bude v poriadku za... Poslúchal. Poslúchal to. No toto. Lebo som dobrý človek. Áno, však počkaj. Lebo som poslušný. Nie, lebo je domilaný Mikuláš. Čak, počkaj. Dobrý je, dobrý. Keď bude minus 15, si zakúriš s banánom. Mikuláš, ešte musíme povedať, prečo títo štyria dostali to, čo dostali? No, a prečo dostali to, čo dostali? No, prečo dostali? Lebo? Nás uhádli. Lebo? Si stále skáči do reči. No, ne. A sú neposední. No. Tak ale tak verím, že na ďalšie Vianoce už budeme môcť dať normálne darčeky. Jaj. Áno. Ja. Ale túto Vlado... Ja som v pohode, ja som dobre. Pomáha. Takže môžeme ísť? Ale. Ja si myslím, že máme pred sebou dlhú cestu. Ideme! Ahoj!